Ja som neveril vyhlásenia nemeckých politikov, že treba sa pripraviť na vojnu, že majú málo bunkrov pre občanov Nemecka. To sa tu na akú vojnu? Kto pripravuje? Kto tu má právo hovoriť o nejakej ďalšej vojne? Ako náhle týchto 150 politikov SPD začalo hovoriť o diplomácii, začalo hovoriť o mieri, čo sa im dostalo? A teraz dobre počúvajte. Putinovi idioti, 5. Putinová kolónia, vzbura, nezodpovedné správanie. To naozaj každý, kto bude hovoriť o miery diplomácii a bude namietať voči iracionálnemu zbrojeniu, má byť okamžite označený za idiota. Má byť označený za vojnového štváča. Ten, čo je za vojnu, tak ten je mierový aktivista. S veľkým, samozrejme, záujmom sledujem vývoj tohto manifestu, pretože pravdepodobne je to aj dôvod, pre ktorý cítim veľkú nervozitu pred nasledujúcim summitom Európskej únie, ktorý bude na budúci týždeň v Bruseli.